Slabé sklo. Slabé sklo. Hydrogel. Priatelia, toto nikdy neochráni váš iPhone poriadne. Namiesto toho chránte svoj iPhone kvalitným ochranným sklom, ktoré si ľahko doma nalepíte sami. Stačí takto založiť, potiahnuť, prejsť prstom. Po obvode zatlačiť a sklo je nalepené bez bubliniek a krásne rovno. Navyše odoláva sekerke. Škrabance som zabudol. A má oveľa vyššiu odolnosť ako slabé sklá. Ale predsa len sa dá rozbiť. Neváhaj a objednávaj. Tatranská glazúra na tvoj iPhone je najlepšia ochrana.